Pripravili sme krátke televízne správy. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes pricestoval na globálny summit, ktorý sa týka klimatických zmien a koná sa v Glasgow pod organizáciou Veľkej Británie. A jeho, ako aj ostatných svetových lídrov, privítali britský premiér Boris Johnson a generálny tajomník Spojených národov Antonio Guterres. Okrem iných Vučić hovoril aj s predsedničkou Európskej komisie Ursulou von der Leyenovou a vyjadril presvedčenie, že Leyenová pozve do Bruselu ministrov energetiky, aby prediskutovali riešenie problému cien elektriny a spoločne zaistili energetickú bezpečnosť pre našu budúcnosť. Minister financií Siniša Mali vyhlásil, že dnes sa začalo s vyplácaním peňažnej pomoci v hodnote 30 eur všetkým plnoletým občanom Srbska, ktorí sa o túto pomoc prihlásili. Ide o finančnú pomoc v rámci tretieho balíka podpory hospodárstva s cieľom zmierniť následky pandémie koronavírusu. 30 eur dostanú najprv dôchodcovia a prijímatelia sociálnej pomoci a potom všetci ostatní prihlásení. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19.rs za posledný deň bolo v Srbsku na koronavírus testovaných 19 952 ľudí, z nich 5896 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka konkrétne Starej Pazovy, počas víkendových dní bolo zaregistrovaných v celej obci 87 nových prípadov nakazenia koronavírusom a momentálne je v celej Starej Pazove 625 aktívnych pacientov. Za posledný týždeň do staropazovskej COVID-ambulancie prichádza denne aj do 250 pacientov, z nich okolo 100 príde na prvú prehliadku s podozrením na koronavírus a ostatní pacienti prichádzajú najmä kvôli kontrole. Počet novozaregistrovaných pozitívnych je naďalej vysoký a niekoľko dní stagnuje. Zmenšuje sa však počet pozitívnych detí, za minulý týždeň len 2 nové prípady. Mierne sa zvýšil záujem o prvú dávku očkovacej látky. Momentálne sú k dispozícii vakcíny Sinopharm, Sputnik V a Pfizer a denne sa dá prvou dávkou zaočkovať okolo 80 až 100 ľudí. V priestoroch pazovských bazénov, kde sa nachádza očkovacie centrum, sa pracuje od 8. do 14. a už tretí týždeň tam prebieha aj očkovanie proti sezónnej chrípke. Len za posledný týždeň sa proti chrípke dalo zaočkovať 682 ľudí. Kvôli havárii na plynovode v Bulharsku a zastavení dodávania plynu od dnešného rána od 6. hodiny verejný podnik Srbiagas v celej šírke pozastavil dodávku plynu verejnému podniku Novosadská Toplana, na základe čoho bola pozastavená dodávka tepelnej energie takmer v celom Novom Sade. Ako sa RTV Stará Pazova dozvedela od lokálneho distributéra Gas Feromont, táto havária nemá vplyv na zásobovanie obyvateľstva v staropazovskej obci. Pre naše územie sa využíva plyn, ktorý prichádza z Maďarska. Aj z verejnokomunálneho podniku Toplana vyhlásili, že dodávka tepelnej energie je riadna bez problémov. Zelená plantáž Iva v Surduku je združenie občanov, ktoré zo svojho poľnohospodárskeho gazdovstva chce vytvoriť sociálnu spoločnosť. Práce na gazdovstve vedie špeciálny pedagóg a do práce zapájajú deti s rôznymi problémami v rozvoji. V rámci projektu Sociálna inklúzia, ktorý podporila lokálna nadácia Stará Pazova, na návštevu na plantáž Iva počas minulých týždňov prichádzali deti zo škôl aj s rodičmi s cieľom zoznámiť sa s osobami s invaliditou, aby pochopili, že všetci môžu byť užitočný. Predsedničkou združenia Zelená plantáž IVA je Mária Lalovičová, ktorá hovorí, že vznikli pred 4 rokmi s cieľom zamestnať osoby s invaliditou. Zaoberajú sa najmä chovom kôz, momentálne majú 25 dojných kôz, mlieko spracovávajú a predávajú syr. Zaoberajú sa aj zeleninárstvom, ovocinárstvom, vyrábajú a predávajú aj humus. Zelená plantáž IVA je pozitívnym príkladom, kde invalidi našli svoje uplatnenie a spokojnosť. Včera večer v pivnici doznel 26. ročník divadelného festivalu Dida, ktorý tohto roku prebiehal v netradičnom jesennom termíne. Aj keď z naplánovaných 6 súťažných predstavení boli pre zdravotné príčiny hercov v niektorých súboroch predvedené iba 4, predsa treba pochváliť snahu organizátorov udržať kontinuitu festivalu, keďže sa v minulom roku podobne aj iné naše tradičné podujatia nekonali. Pivnické dni Janka Čemana a v rámci nich Festival divadelných inscenácií dolnozemských autorov svoje brány v pivnici uzavrel včera večer udelením cien tým najúspešnejším.
V posledný deň tohtoročného festivalu Dida odznelo aj posledné súťažné predstavenie v podaní Kultúrneho centra Kysáč, ktoré u posudzovacej komisie zabodovalo a odnieslo si najväčší počet cien. Teda cena za najlepšie predstavenie na tohtoročnej Dide, ktorá od tohto roku nesie meno Jána Kmeďka, sa dostala predstaveniu dvaja, Juliusa Bač Ivana v réžii Jána Privizera a v podaní členov Ochotníckeho divadla Kultúrneho centra Kysáč. Zamyslili sme si to tak, že sa to nachádza fakticky v jednom očistci, ak môžem tak povedať. Pôvodne je to chata, kde už bol príbeh samého starca, ktorý tam už žil, so svojím príbehom, ktorý nepoznáme síce. A potom ich troch, fakticky, ktorých viaže spoločná láska, zážitky a smrť. Zároveň prvá cena za herecký výkon, ktorá od tohto roku nesie meno Jozefa Hrčeka, sa dostala hercovi z tohto predstavenia Branislavovi Čemanovi, za stvarnenie postavy Augusta, ako aj druhá cena za herecký výkon, ktorú si odniesol tiež herec tohto predstavenia Kristián Krížan, za stvarnenie postavy Maura. Strašne som hrdý na túto cenu. Jozef Hrček bol v prvom rade môj veľký kamarát, s ktorým som mal čest deliť javisko a sedávať v krčme, rozprávať sa, smiať sa s ním, hrať a ešte veľa toho. Naozaj mi je veľká čest. Pokiaľ ide o tretiu cenu za herecký výkon, tu si rozdelili Martina Benková za stvárnenie postavy Júlie Višňovskej v novosadskom predstavení Predposledný súd, ako aj Jana Čižmanská za stvárnenie postavy Hany v kysáčskom predstavení Bosky. Toto predstavenie, čiže autor Ján Privizer, zároveň získal cenu Elenky Hložanovej za najúspešnejší autorský text či dramatizáciu pre detské divadlo. Udelili aj osobitnú cenu pre úspešný herecký výkon hereckému kolektívu základnej školy hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy v predstavení Cesta za šťastím Jána Uličianského a v réžii Ivana Ječmena. Cenu za najlepší nový inscenovaný text sa porota tohto roku rozhodla neudeliť, podobne ako aj cenu za dramaturgiu. Udelili aj cenu za najlepší plagát pre predstavenie, a to Jánovi Savovi z Kysáča za plakát pre predstavenie Dvaja. Na počesť odmenených vystúpili herci kolektívu kreatívnych amatérov Kokrem z Kovačice s predstavením Slúžky, Žana Gareta a v réžii Dragana Karlečíka. V stredu 3. novembra v divadelnej sále v Starej Pazove herci z Novej Pazovy z Ochotníckeho divadla Mirko Tatalovič Číra predvedú hru Všetko o ženách v réžii Alexandra Baka. Ide o humanitárne predstavenie, pretože výťažok bude usmernený na liečenie malej Teodory Radojkovičovej, ktorej pred pár mesiacmi diagnostikovali nádor na mozgu. Operácia sa nedá realizovať v Srbsku, preto je vyhlásená zbierka na operáciu v zahraničí. Vstupenka na predstavenie Všetko o ženách stojí 300 dinárov. Hrať sa bude v stredu o 20. hodine. Pomoc môžete vyjadriť aj poslaním SMS-ky s obsahom 1139 na číslo 3030. Hádzanárky mladosti včera večer v Novej Pazove prehrali s družstvom Radničky z Kragujevca a výsledok bol 23-30. Za hráčku zápasu bola vyhlásená Gordana Petkovičová, brankárka z klubu Radničky. Najšikovnejšia z víťazného družstva bola Teodora Veličkovičová s 11 gólmi a v klube Mladosť najúspešnejšia bola kapitánka Leposlava Glušica, ktorá dala 8 gólov. Ďalší zápas odohrajú Novopazovčanky v sobotu ako hostky v Jagodine. Basketbalisti Dunaja prehrali v 6. kole Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska výsledkom 74-64. Zápas bol vyrovnaný a 5 minút pred koncom bola remíza 58-58. Po 6 zápasoch a len s jednou výhrou Dunaj je momentálne v tabuľke predposledný. Najbližšiu sobotu v Starej Pazove sa basketbalisti Dunaja stretnú s klubom Slodes, ktorí sú v tabuľke poslední. V 12. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina v sobotu v Nových Bánovciach o Mladinac zvíťazil nad 1. májom z Rumy 3-0. Jednota v Starej Pazove remízovala s OFK Vršac 1-1. Fénix 1995 v Sakulách remízoval s Borcom 1-1. Po týchto zápasoch Fénix je tretí v tabuľke, o Mladinac 5. a Jednota 13. V nedeľu futbalisti z klubu Radničky z Novej Pazovy v rámci 12. kola Vojvodinskej ligy skupina Juh prehrali v Dolnom Továrniku so Slobodou 2-0.
Po Dunavac v Belegiši zvíťazil nad Dolným Sremom Spetiniec 2-0 a Dunaj v Starých Bánovciach prehral s Novosadským Indexom 0-3. V tabuľke po Dunavac je 9., Radničky 12., Dunaj posledný 16. A ešte 12. kolo Sriemskej ligy. Sremac z Vojky v nedeľu prehral v Mendelose s Fruškohorcami 2-1. Jadran z Golubiniec v sobotu remizoval so Slovenom z Rumy 1-1 a v tabuľke Jadran je 4., Sremac 12. Meteorológovia hovoria, že zajtra ráno bude pršať, no pred obedom by sa mal dážď utíšiť a ďalej bude už len oblačno, dokonca sú možné aj slnečné intervaly v obednejších aj poobednejších hodinách. Teploty od minimálnej rannej 4 stupne po maximálnu dennú 19. Vietor ráno silnejší, ale postupne výrazne zoslabne. Dnes je vo vojvodinskom kalendári uvedené 1. november Všesvätých a meniny má Diana. Zajtra oslavujú Vekoslav a Denisa. Toľko zo správ, ďakujeme za pozornosť a dovidenia zajtra.